Ide o stroje, ktoré sú staré 3 roky a nové majú hodnotu 100 000 eur. V Holandsku sú už nepotrebné a preto ich poskytli škole na Slovensku. Prišla ponuka od holandských priateľov, že by mohli pomôcť nášmu školstvu v našom Banskobystrickom regióne. Študenti Spojenej strednej školy majú na Slovensku jedinečnú možnosť získať zručnosti obsluhy strojov, ktoré by si škola nemohla dovoliť zaobstarať. Získajú také zručnosti, že po skončení našej škole i hneď môžu sa zapojiť do práce v každom priemyselnom podniku. Potom ako skončí toto vzdelávanie na Slovensku, garantujeme im prácu v Holandsku. Strojársky priemysel sa rozvíja aj naďalej a tak je potrebná kvalitná a kvalifikovaná pracovná sila. Trvanie podpory školy strojárenskou výbavou je časovo neohraničené. Chceli by sme to tak navždy, pretože ako vidíme, vo všetkých krajinách sú potrební odborníci. Niekoľko desiatok miliónový dar škole sa stal lákadlom pre študentov nielen z Banskej Bystrice, ale aj širokého okolia. Keď zhliadnú tieto stroje, žiaci základných škôl, tak sa prihlásia na školu. Spoločnosť má záujem takýmto spôsobom v Banskej Bystrici vytvoriť spádovú oblasť pre budúcu kvalifikovanú pracovnú silu strojárenského priemyslu.